Čaute priatelia. Čaute. Chili Brothers opäť sa pustili do recenzií, respektíve do skúšky produktov. Dnes, čo tu máme? Macedónsky babiččin kečup. Nízkokalorický. Objavil som ho v jednom potravinovom reťazci, žltom, nemenovanom. Myslel som si, že je to náš produkt, zmýlil som sa. Takže testujeme moldavský produkt, domáci, bez chémie. Macedónsky, prepáčte Moldavci. Takže macedónsky, domáci, bez chémie, extra raw, všetko a tak ďalej. Tvrdia, že pálivý. No sladky by sme nekúpili. Pretlačík. To je pretlak. Farba celkom príjemná taká. Farba je dobrá, no. Ale čisto paradajkový pretlak. Maroš, nalej, uvidíme. Hustota dobrá, takže pretlak bol dobre prevarený. Ale je vidieť, že nie je taký ten jemný, že stále tam vidieť tú štruktúru rozmixovanej zeleniny alebo niečoho. Má tam byť ako... Keď som pozeral to zloženie, ono to má všetko obsahovať, všetko to, čo má mať kečup. No, možno, že niektoré veci nie. Ja. Chcem páliť, ale nie sa nám nepáli vôbec. No, pálivosť 0 za mňa. Nebojte sa, kupujte to aj deťom, to je nič. A je to taký lepší paradajkový pretlak. Tak, pretlak. Okolo kečupu to bohužiaľ nešlo. Až na tú babičku. Vyzerá, ako pani učiteľka zo základnej školy. S olympijskými kruhmi na prsiach. Takže, ak chcete pretlak za 3 €, kúpte si to. Myslím si, že dá sa to lacnejšie poriešiť. Radšej si kúpte tie pretlakové. A správte si sami. Správte si sami nejak sol a oregano a hotovo. Takže možno keby si povedal ešte, čo patrí do takéhoto originál kečupu domáceho. No a mne tam chýba sladký, veď to musí byť sladký kečup. Škoricu, chcem tam jablčka cítiť. Toto je, možno, že to tak robia oni, no ale my to tak nerobíme, my to nemáme tak radi. Pre naše mocné jazyčky, bohužiaľ nie. Ešte k tomu je nízkokalorický, takže... Tak, toľko k kečupu a ešte pár posledných slov by sme sa radi vyjadrili k tomu, že čo si chystáme na vás, pre nás, pre všetkých. Chystáme recenzie, ochutnávky, recepty. Máte taký recept štiplavý, kde sa spotíme, ktorý je chutný a robíte toho všetkým, tak nám ho pošlite, navaríme, otestujeme, zapotíme sa. Ochutnáme za vás chili, aby ste videli, ako chili pôsobí na váš organizmus a takisto si povieme, ako bojovať proti pálivosti, keď už nejaké to chili zjete. Presne. Takže, alebo keď si deti pošúchajú oči, uši, všetko, takže možno, že si dáme také tipy. Prípadne, keď idete na vecko. A posledná vec, hoď. Pozrite, čo mám. On má Chili Brothers, ale ja mám Chili Sisters. Haha. Takže dámy, sleční, kľudne, ak chcete byť aj vy v klane, tak kľudne si ho kúpte. Chili Gang. Presne tak. Kúpte si, objednajte si, napíšte nám, navárte dačo v tom tričku, potešte manžela nás fotkami, hlavne recenziou, na aký recept, čo ste skúšali. Zdieľajte, komentujte. Presne tak. A tešíme sa na vás. Tešíme sa. Pekný deň ešte.